Jeden se točí. Zaplatit. Děkuji vám, děkuji. Prosím. Takže komujeme se na takové úspěvy. A ty resi vás, já. Ty resi vás, já odpověď. Kde tě tam vezmu? Do svojej galerie. Facebookové? Stále pustí, stále. No ty to počkej, ale do Facebookové, tak si tam budu zase. Doblevo. Môžem ísť, Maťo? No, potom ešte podľa mňa vyzeráš na tú, kde ju nepamätáš, čo mala Beta, fotografiu svojej mami. Maťo? Takže predsa? Maťo? Čože? To by sa chcel vedieť. Maťo? Lebo fakt, tak hovorím. Pozerám sa. Takto vidieš. Áno. Ty dobový teda, ale mne odjak živa kriú pripomínaš. Teraz, muziky už nie sú.